Dobre, že aj na Vlkolínci, aj keď už po hlavných oslavách sme sa tu zišli a oslavujeme Slovenské národné povstanie, lebo napríklad ja som bol v Kubíne už týždeň pred oslavami SMP, bola tam hlavná oslava SMP, to znamená, nič sa nedieje, keď to není na ten dátum presne, kedy to vypuklo, pretože ide o to, že aj povstanie netrvalo len tie 2 mesiace, kým sa povstalecká armáda ubránila, ale pokračoval boj v horách až do oslobodenia, až do konca druhej svetovej vojny. A Ružomberok zohral v tomto významnú úlohu a tie sklíčka tej mozaiky, z ktorej sa skladá ten pekný obrázok, ako sa zachovali naši predkovia, tak je aj Vlkolinec, vidíte tu tie mená. Pred nami sú Bradiak, Kendera, ešte sú tam aj ďalší Kupcovci, je tam aj Kaman, to znamená, to sú ľudia, ktorí položili životy a treba si ich uctiť a treba sa im pokloniť, ale Ružomberok prvý povstal a prvý pred vypuknutím povstania v Ružomberku prevzali demokratické sily moc a vyhnali odtiaľto tých, ktorí tu nepatrili, to znamená SS-ákov a nemeckých vojakov, tie orgány, ktoré vtedy už kolaborovali veľmi úzko s fašistickým štátom, lebo viete dobre, že aj v slovenskom štáte sa situácia vyvíjala podľa okolností, nebolo to vždycky na začiatku také zlé, ako potom ku koncu, keď, ako sa hovorí, keď pes, alebo keď kôň zdochína, tak najviac kope, to znamená aj Nemci čím ďalej viacej odoberali z tej samostatnosti Slovenska. Nebudem tu rozoberať históriu, kto sa o to zaujíma, vie, o čom hovorím. A tedy, keď to už bolo najviac neúnosné a keď už najviac tedy tie negatívne veci dopadali na slovenský národ, tak ľudia mali viac rozumu ako politici a povstali tedy za dobrú vec a vybojovali hrdinské skutky v Slovenskom národnom povstaní. Ružomberok má 3 generálov, bratov Veselovcov. Na to netreba zabúdať, ja som ich 2 osobne poznal, toho tretieho, ktorý bol v Anglicku a ktorý vlastne hlásil povstanie do Slobodného vysielača v Banskej Bystrici, toho žiaľ, s tým som sa nestretol. S tými 2 som sa stretol viackrát za rôznych okolností. Boli to slávni generáli, ktorí sa zapojili do povstania ako príslušníci slovenskej armády. To znamená, vidíte, že aj slovenská armáda sa zapojila do povstania. A zapojili sa do povstania obyčajní ľudia, rolníci, robotníci, katolíci a evanjelici, keď už to tak poviem, každý sa za inteligencia, doktori. Vojenská nemocnica Ružomberok bola vlastne takou základňou, aby vôbec povstalci mohli bojovať, lebo všetci doktori sa školili v Ružomberku, bola tu škola dôstojníkov v zálohe, kde vtedajší náčelník vojenskej nemocnice Štekláč vychoval takýchto dôstojníkov zdravotníckej služby 60 a dokopy ich dal 187 a to boli ľudia, ktorí zabezpečovali celé povstalecké územie zdravotníckou pomocou, samozrejme aj so sestrami Červeného kríža, ktorí na rôznych miestach pôsobili. Vojenská nemocnica Ružomberok robila 2 plné nemocnice, jednu v Korytnici, jednu v budove gymnázia v Tisovci, takýchto nemocnic na povstaleckom území bolo 6. Bola ešte aj nemocnica ako Ružomberok s ložkovou kapacitou Sliači. A Ružomberok využil aj to, že tu bola štátna nemocnica, v Mikuláši ďalšia štátna nemocnica, ktoré tiež slúžili povstaniu, ale srdcom tejto tej činnosti bol opätovne Ružomberok.